Od 30. septembra, keď dokázali hráči MFK Skalica zvíťaziť na pôde Trebišova, čakali na plný bodový zisk na ihrisku súpera. Nasledovalo 8 stretnutí s bilanciou 2 remízy a 6 prehier. Paradoxne Záhoráci ukončili sériu v priamom súboji o špicu tabulky, keď zdolali nebezpečný Liptovský Mikuláš 3-1. Tak ja len pozitívne, pretože po dlhom čase sme získali 3 potrebné body, kedy potrebujeme ešte naháňať druhý Poprad, ktorý samozrejme zvíťazil v Trebišove. Ale keď môžem povedať zápasu, podľa mňa výborný zápas proti kvalitnému mužstvu, asi najkvalitnejšiemu z tejto hornej trojky. A ja len dúfam, že táto forma nám vydrží aj v týchto pozostávajúcich troch zápasoch, pretože nás čakajú ešte ďalšie ťažké 3 kroky. Ale pevne verím, že chalani už sú nadstavení tak, že tieto zápasy chcú zvládnuť a ja pevne verím tomu, že ich zvládneme. Tak zápas to bol veľmi náročný. Super bol kvalitný na lopte. Mali tam nejaké veci, ktoré sme sa snažili my využiť vo svoj prospech. Bol to zápas, na ktorý sa hralo hore-dole, čiže fakt náročný zápas, ktorý sme si nejako odreli a získali sme konečne aj body vonku. Myslím si, že zatiaľ také najfutbalovejšie mužstvo, kde sme hrali. A bol to zápas hore-dole. Mali sme tam aj Mišance, aj oni. A myslím si, že ale zaslúžené sme vyhrali. K plnému bodovému zisku na ihrisku súpera prispeli aj premiérové ligové góly z kopaček Filipov, Blaška a Tomoviča. Prvý menovaný, ktorý prišiel do Skalice na hosťovanie v jarnej časti z dánskeho Brøndby Kodaň, sa presadil už v 3. minúte stretnutia. Konečne mi to tam padlo. Asi toľko k tomu a neviem, dostal som loptu od Sirahašu, snažil som sa to nejako prebrať smerom k bráne a potom už len netrafiť brankára a trafiť hlavne bránu. Za zlomový okamih stretnutia sa dá považovať druhý gól Skalice, ktorý strelil málo vydaným spôsobom Filip Tomovič. Keď nachytal domáceho gólmana, strelil takmer z polovice ihriska. Gól som prakticky strelil tak nečakane, lebo Lukáš Hlavatovič povedal, že to ihrisko je trošku dole kopcom, tak som to vyskúšal a padlo to tam. A nie je to moc lichotivá štatistika, že to je prvý gól, ale tak mal som tam nejaké svoje problémy a verím, že ešte nejaké pridám. Ja som veľmi rád, že hlavne Filipovi Blažekovi sa podarilo dať gól, pretože v predchádzajúcich zápasoch mal veľké šance, či už v Šamoríne, alebo teraz v domácom zápase. A samozrejme, začali nám strieľať góly aj krídelníci, čo sme zase veľmi radi, ako si už povedal, pretože tá ťarcha zostávala len na Cirovi Hašovi. Takže určite spokojnosť v tomto smere. Súťaž pokračuje v rýchlom tempe a Skaličania sa už v sobotu 11. mája o 17. hodine predstavia na domácom ihrisku proti Bardejovu, ktorý má na jar výbornú fazónu. K nám chodí každý súper odhodlaný a nemajú čo stratiť. Myslím si, že už sú v takých pokojnejších vodách a bude to ťažký zápas, ako teraz každý v tejto lige sú všetky vyrovnané podľa mňa. A musíme zas potvrdiť rolu favorita. Teraz na jar nie je žiadny duel jednoduchý, pretože hlavne tie mužstva zo spodu tabulky sa chcú zachrániť, prakticky všetky. Takže určite nás čaká ťažký zápas, ale ja verím, že tú dobrú formu z toho Liptovského Mikuláša si prenesieme aj na domáci zápas.